ľudia, takže vítam vás pri tejto novej hre, kde si máme lámať kosti. Dobre, môžeme vyskočiť. Takže toto nebol podarené. Po druhý krát. Ľudia, takže je tu naladený Andrejko. Vieš to tak, toto paráska, môžeme si dať aj toto, aj stopku. Len to je taká divná hra, že si máme lámať kosti. Ja som to už hral, ale prvýkrát. A chcel som vám... Super! A chcel som vám ešte povedať, že toto nejaký Češko mi robil zle, nejaký český Pepan, či čo to bolo. Za debila. Dobre. Nie, nechcem toto. Dobre, tak ideme. A prečo nie sme vysokí? Dobre, dáme si toto teraz. Fuj, toto vidím ako realite. To vyzerá ako realite. A však to je samozrejme iba Roblox. Našťastie. To my sme neboli. Však ľudia nie sú takí bezmozgovia. Áno, však my nie sme takí bezmozgi, že by sme ho tak skočili. Škoda, to mi takáto celá hra. Dobre. Takže... Ja neviem, tak to nech si tu... A či... No lajka odberá viditeľné. Ja aj vidím. Viditeľné, čo si vás pýta? O toto čipsík. A neviem, ale on mi má točiť každý deň. Ale neviem, už asi skoro 2 dní nevydal to video. Skúsme ísť ďalej. Dobre. Koľko si zlámené? 3. Dobre, 3 kosti, to je málo. A vy potrebujete ešte viac, aby sme si mohli kúpiť viac levelov, takže... Akože ten Pepan český. Dobre. Nech mi nemal robiť zle, prevokovať. Čo áno, robil mi zle? No pretože moja sestra bola na Discord. Dobre, áno, na Discord, pretože ona si dneska stiahla Discord. Kto nevidí, kto je, viečka, často ju tu spomínam, len chcel by som niekedy s ňou hrať. Dobre, skúsme ísť takto čo na ďalej a ideme teraz. Dobre, takto, fuj, to je nechutné. Radšej si to nechám takto a ešte skoro 6 minút. Chcem aj natáčať ostatné, že jak video mám pripravené aj paródie, že aké na čo sa máte tešiť. Dobre, ideme túto. No dobre. Dobre. To čo bolo? Čo ja som si ani nezlomil nič. Práve že Češko je Elk. No dobre. Ale to mi on robil zle. Akože... Nie, pretože ten hrozný dement mi robil zle. A však prečo nemôžem ja vyskočiť? Počkaj. Skúsim tak... Dobre. Tak viac takto. Koľko? To už bolo viac. Joj, 23 plus 15, počkej. Ja to dobrý mám. Takže tie 3 kosti som si zlomil. Dobre, ideme znova a znova. Takže máme 3 levely. To je o to, aby sme si lámame kosti, že som vám to vysvetlil, nepotrebujem. Nie ste až taký hlúpi, že by som to musel 1000-krát vysvetľovať. Už máme nejaký ďalší level. Čakaj. Yes! 3. To poďme na 3. Dobre. Ja som aj na tom druhom, hlavno. Na tom druhom účte som aj prešiel na to mesto. Na to city. Joj, to bolo dobré. 97, za chvíľku budeme 100. Dobre. Tak to už to je 100. A viac ako 100. Dobre, ako keby polecutila. Dobre, skoro sme si
zlomili rebra. Takže nikdy nechoďte na takéto bláznivé, že ste si mohli aj polámať kosti. Akože nie je to si lámať kosti, akože to by samozrejme nikto neurobil, len keby ste išli, ja neviem, čo robiť, aby ste chceli utekať z dradzie, tak to vyskočilo, aby sa vám vylámal kosti. Dobre, skúsme takto. Prosím, choď ďalej, nie. Ale byla. Super, máme 4 levely. Dobre, získame sa až do 6 levelov chceme. Dobre, pokiaľ dáte znova toto, pokiaľ dáme 4 lajky, tak si zahrám Murder Mystery 2. No pretože ja som pred pár hodinami len bude to predtočené. Bude to vydaté až toto video zajtra. Už nebudeš, že niekoľkokrát denne vydávať, to je jasné. No dobre, ideme sa ukončiť a ideme s tým Češkom si povedať. Dobre, narážky. Dobre, za týždeň mi mal toto mikrofón. Už by ste ma mohli viac počuť. Takže moje ukážem sa, že ma môžete strednúť, keď budem mať ten pohárik. Proste si byť Andrew TV, aby ste to vy videli hlavne. No čo sa tak baví? Nie, no čo sa tak baví? Nebývame v Bratislave. Ty nehovor, kde bývame do videa. Nehovor, prosím ťa, môžeš preč. Čo si mi robil zle? Nemal sa mi prevokovať ty Češko Pepanský. Andrej, musíš to byť. Patrícia, my koľkaj máme. Dobre. Tak, ľudia, toto bol koniec, takže nezabudnite dať like a odber. Som smutný, že ten Čech 13-ročný nadával a no dobre, ale ona chcel povedať, kde bývame. To nesmie povedať, že ja som youtuber a ja by som to aj tak zacenzuroval to mesto.